Ahoj priatelia, vítam vás pri ďalšom videu. Dneska vám predstavím jeden náučný chodník, objavíme jeden zabudnutý hrad a ukážem vám krásne výhľady. Zostaňte so mnou, bude to zaujímavé. Dneska si prejdeme náučný chodník Tisovec Hradová. Tento náučný chodník vám predstaví prírodné krásy, zaujímavosti a históriu tohto kopca nad Tisovcom. Nie je dlhý ten náučný chodník, má niečo cez 3 km, ale zase prevýšenie je dosť veľké, je to skoro 500 metrov, takže sa pripravte na to, že budete šľapať do kopca. Tisovská Hradová predstavuje jednu z najvýznamnejších krajinných dominant okolia Tisovca. Veríte či nie, toto video sa natáča začiatkom februára a máme počasie ako niekedy v strede jary. Ale treba si dávať pozor na odev, na oblečenie a treba ho aj v takomto peknom počasí vrstviť. A oblečenie na takéto túry si môžete vybrať na stránke alpinepro.sk. Cestou na Hradovú natrafíte aj na výhliadkový bod Skalu pod Hradovou, kde je krásny výhľad na Tisovec, na lom Čremošná. Troška ma srdiečko bolí, lebo Hradová už je v Národnom parku Muránska planina a predpokladám, že aj tento lom sa nachádza už v Národnom parku, veľmi blízko Národného parku Muránska planina. A podľa mňa takýto lom by tu nemal byť, ale my už s tým asi teraz veľa nespravíme. Dosiahli sme vrchol Hradovej, ktorý sa nachádza v nadmorskej výške 887 metrov, ale ešte na nás čakajú veľmi krásne miesta. Na vrchu Hradová sa nachádzajú pozostatky dávno zabudnutého Tisovského starého hradu. Nakoľko sa na hrade zachovalo strašne málo archeologických nálezov a historické dokumenty veľmi nehovoria o vzniku a zániku tohto hradu, tak veľa informácií o ňom nie je. Historici sa domnievajú, že buď bol postavený niekedy v 13. storočí, alebo až pozdejšie v 15. storočí. Hrad pravdepodobne zbúrali cisárske vojska po potlačení protihabsburského povstania. Nedaleko hradu nájdete vrcholovú lúku, na ktorej cca pred 3000 rokmi stála praveká osada. Tento mohutný a rozložitý vrch z vápencových brál s početnými jaskyňami poskytoval ľuďom bezpečné bývanie už od nepamäti. Toto bola posledná zastávka náučného chodníka, ale teraz vám ukážem, aké prekvapenie na vás bude čakať, keď sa vyberiete po žltej turistickej značke ďalej. Náučný chodník končí na lúke, kde sa nachádzala praveká osada, ale žltá turistická značka vedie ďalej, po ktorej som sa vybral len ja, lebo tá cesta už nie je schodná pre psíka a rád by som vám ukázal, aký ťažký terén tu na vás čaká. Nič pre tých, ktorí sa boja výšok. Ak budete pokračovať po žltej turistickej značke, tak sa dostanete naspäť do Tisovca a takto spravíte krásny okruh. Z hrebeňa máte krásne výhľady, napríklad na Nízke Tatry. V mojich videách sa pokúšam predstaviť také miesta, ktoré sú turisticky menej známe, ako bolo aj to dnešné, ale napriek tomu sa tieto miesta oplatí navštíviť, lebo tu viete zažiť naozaj krásne zážitky, krásne výhľady. Môžete napríklad ako dnes objaviť starý zaniknutý hrad. Na tieto miesta sa oplatí prísť. Dneska sme stretli len 4 turistov, takže tu je naozaj veľký pokoj a kľud. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste dopozerali toto video do konca. A keď sa vám páčia moje videá, tak ma sledujte naďalej.
a stretneme sa na budúce. Majte sa pekne. Ahojte.